Zdravím, banda tankistická, to je Maniax, ideme sa pozerať na videjko s tankom britským, prémiovým stredným tankom FV4202, ktorý pamätníci dobre vedia, že tento tank bol inde posadený, ale keďže model bol vymodelovaný, tak z tej 10. úrovne ho trošku prebalancovali, posadili ho na 8. úroveň, urobili z neho prémiový tank, naši Wargamingáci. No a bol to taký tančik, no, tak taký dalo sa s ním hrať, dalo sa s ním farmiť, pretože on má nádhernú penetráciu, ale strieľalo to kde kade, robilo to také kusy, všelijaké, neviem, aké, prosto, a hlavne bol pomalý, nebola to radosť s ním hrať. No ale, ľudkovia, boží, on dostal dva také dosť podstatné buffy, a teda Wargaming mu pomohol, oni to, totiž to vždy urobia nejakú volovinu vo Wargamingu, vždy tu nám dajú nejaké OP tanky a potom zistia, že ich treba nerfiť, a pri tomto tanku zase to urobili tak, že z tej obavy, že teda budú musí, alebo aby neprehnali ten taký ten balans, tak urobili z neho no, skutočne tank, ktorý mali ste pocit, že je to dobre, že nie hevina. Áno, dobré parametre, penetrácia, viete dobre, že napríklad taká T-34 tiež má výborné dielo 120 s výbornou alfou, s výbornou penetráciou, ale to všetko je vykúpené tým, že prosto aké má všetky ostatné parametre. No tu na Lotor na Bulldogu dostal pecku. Lotor, neuveríš, pred chvíľou sme sa rozprávali s brachom o tom, jak ty zbytočne umieraš. Toto je typický príklad toho, že naozaj hrať scouta iba prvú minútu, to nie je, jak by som to povedal, ideálny spôsob. A to samozrejme neplatí len môjmu konkrétnemu kamarátovi, ale všetkým v úvodzovkách Lotorom, ktorí hrajú príliš agresívne, príliš prepálenie a potom samozrejme nedobehnú do cieľa. To vám každý atlet povie, že prepáliť štart je vždycky prvá cesta k neúspechu. Takže takto nie. No, ale MVčko sa potom buffe trošku zameriavať, rozostrieňať a tak ďalej. Ešte dostalo jeden nádherný buff, ktorý teraz momentálne je aktuálny. A to je, prosím pekne, to je jeho rýchlosť. On bol kedysi skutočne pomalý. On jazdil 30-ko, on jazdil jak King Ticker. Normálne ho obiehali všetci. To je, to ste mali pocit, jak s oslom, keby ste jazdili na autostráde, ale teraz už nie. Teraz on stále tú dynamiku nemá boh vie akú. Sú tam iné metká, ktoré sú na tom lepšie, ale on už dokáže ísť normálne takou, že 56 dole kopcom a tak. To vás normálne srdiečko, ako to poteší srdiečko takéto. To je normálne usmievačik, lebo kedysi to nebol schopný tento tank absolútne dosiahnuť. No a tu som ho chcel položiť na pás a taký blbý výstrel nešťastne som spravil. No a tu vidíte druhú takú dobrú vlastnosť, ktorú si na ňom veľmi vážim, na tom EVčku. On pocinká, on niekedy normálne pocinká, neviem teraz, kde ma trafil. Aha, tu ma trafil normálne do veže s penetráciou 200 a ja som, v podstate to je weak spot, ten pásik okolo veže. To je v podstate weak spot, lebo je kolmy. No a on to cinkne. To teraz momentálne sa trápim s múcom, alebo predtým s CDCčkom a tak ďalej. A to je, to si neuveriteľne budete vážiť tank, ktorý sem tam niečo cinkne. On samozrejme, že vás šijú hlava, nehlava, keď prosto niekam vybehnete, kde nemáte, alebo jednoducho deviatky, desiatky, to ani nehovorím. Ale on niečo cinkne, on skutočne niečo cinkne. Ja som cinkol aj jak pancera stovku,
neviem proste, čo, to sú také nejaké prepočty urobí Wargaming, nastavil do svojho veľkého kompútra a ono to sem tam dačo hrízne. Na druhú stranu, keď hráte múca, vy nedinknete nič, ale nič znamená, že prosto aj vaši spolubojovníci, keď okolo vás prejdú, tak veľmi tesne, tak vám prosto nejaké HPčka ubudnú. To je tank, ktorý nevie jednoducho vyžiť v boji, čo sa týka prežitia. Bojovom nasadení tohto EVčka, prežívateľnosť v boji je ďaleko vyššia ako polovičky prémiových tankov a to si na ňom veľmi vážim. Keď k tomu pridáte penetráciu 226 a potom on má penetráciu okolo 260 približne s APCR-kami, to sú skutočne parametre, ktoré majú heavy tanky na Tire 8. A to robí z EVčka jeden z najlepších prémiových tankov, ktorí nemajú samozrejme special matchmaking. To musím naozaj uznať tomuto tanku, že po tom novom páči sa z neho stal nie že dôstojný konkurent, ale on tento strápatý černoško, lebo ja ho tak volám, lebo on zozadu vyzerá, ako keby, pozrite sa, ako keby mal černoch tie kudrlinky na hlave, no, tak to vyzerá jeho väža. No tak tento tank šmyšný, on sa dostal niekoľko dlžiek pred iné prémiové tanky a on dokonca superi s tankami, ktoré ani prémiové nie sú, ktoré sú regulárne a dosť teda dosť silno. Čiže ja som si ho veľmi obľúbil. Depresia je v podstate klasika 10 stupňov. No jasné, že klasika, tak T-54 modelka má 6, ale to už skoro všetky tanky majú okolo 10. Tie prémiové osmičkové, čo majú tie alfy okolo 240 približne. Takže oni tak nejak majú a to on má. On dokáže zväžo trošku dačo pocinkať, on sa dokáže takto rozbehnúť. Aha, trošku mu trvá, kým sa rozbehne, hej? Tomu trošku trvá. On tú dynamiku nemá takú, že by, ja neviem, hneď z miesta šprintoval ako Ben Johnson, ale prosto vie nabrať. Aha, 45, 46, no tak už sa zadýchal, ale predtým ľudkovia ste márne čakali na 40-ku, márne. Zastavili ste sa niekde na 35-ke. A to je bomba. To je prosto bomba. To na ňom teraz momentálne zbožňujem a tri marky sa na ňom robili perfektne. Áno, mal som hry, kde som to strašne spackal a potom som ešte musel trošku dačo dorábať, opravovať a tak. Ale nie je to taký pocit, keď to hrajem takej totálnej bezmocnosti, keď sedím v Múcovi, toto bolo veľmi zlé, to bol auto-aim, to nemal byť auto-aim, samozrejme, že tá strela ho nedobehne. Ale neušiel ďaleko. A ako keď sedím v Múcovi a tam teda absolútne neviete hrať na to, že by ste teda trošičku cinkli niečo. To ešte aj STA 2 s tou väžou dačo cinkne, ale Múc teda vôbec. A nehovorím o tom strašnom rozostrení, ktoré má. To naozaj EVčko dostal taký light, veľmi ľahučké bufiky podostával, ale tie mu náramne svedčia, náramne v podstate mu pomohli k tomu, aby sa tento tank vyhúpol niekoľko miest vyššie, čo sa týka poradia takého prémiovského, že ktorý tank by som si zobral, keby som išiel do randomu, tak Muc, hej. Sú tam tanky, ktoré ani nie, ale EVčko, áno. EVčko je prosto momentálne také prekvapenie pre mňa roka a naozaj si ho budem teraz oveľa viacej vážiť, považovať, lebo samozrejme mám ešte strašne veľa pred sebou tankov, ktoré potom budem hrať a na EVčko dlho nebudem mať nejakým spôsobom
možno si s ním takto len porandomikovať, ale v stave, v akom je, vám predkladám túto správu, že je to dobrý tank. Sami vidíte, že no, samozrejme, že vybral som jedný z tých takých lepších bitiek, a kde som niečo ukázal, niečo pojazdil s tým tankom, alebo teda tu nejde o to ukázať, čo ja viem s tým tankom robiť, ale čoho ten tank schopný je, keď ja neviem, a trošku nepriateľ je pripostihnutý a aj sa na tom tanku hýbete, aj využívate jeho dobré vlastnosti, že toto by nemal byť nejaký ja neviem, nejaká chvála hráča, ale skôr by to mala byť, ďakujem ti, Panterik, ale toto má byť práve naopak chvála alebo hana na tank. Toto je veľmi dôležité. Tu som sa zbytočne podstavil. Mohol som ostať hull down. Neviem, čo ma k tomu viedlo, keď dobre viem, že tam je Tiger. Oni tieto Tigre boli tak vylepšené, že s muníciou 220 penetráciou ho málo kedy prestrelíte do vrchného platu. Predtým sa šili do vrchného platu bez problémov, ale teraz prosím pekne nie. Teraz skôr ho prestrelíte do tej superštruktúry, kde má 200 mm, ako do vrchného. To naozaj treba premiovú muníciu už nabíjať. A to isté, všetky Nemci majú v podstate, čo majú tie šikmé panciere, či E-75-ky, či E-100-ky, a to už do spodného pancieru len tak ľahko neprebijete, nepenetrujete. Preto som sa aj rozhodol, že teda ja mu nepôjdem takto do rany. No a toto bola nejaká šťastná rana, to fakt ako... Proste zašla, ja som si to namieril, že len tak na odchode mu jednu buffnem, lebo ja som videl, že tam ide naše TDčko. On bol nasmerovaný smerom na nás, čiže ja som potreboval, aby som ho cinkol, aby teda on ostal nasmerovaný a potom Chariotry by ho z boku pekne dal. No ale čo čert nechcel, tak som ho aj penetroval. Takže ďakujem pekne, RNG. No a v podstate pokračujeme ďalej s našim EVčkom. Veľa som hral sám. Veľa som hral sám a dalo sa s tým FVčkom tvoriť. Dalo sa jazdiť po mape, dalo sa zachraňovať situáciu, čo predtým samozrejme nebolo také časté. Kto máte? To tuším, že jediný tank, ktorý sa získava, bola T-34, všetky ostatné boli maratóny minimálne a FVčko na FVčko, keď sa dobre pamätám, tak tiež bol maratón. Takže tí, ktorí ho zvládli, ten maratón, a mali, ale museli ho mať vygrindovaný, museli mať tú TIR-10 v hangare, až tedy ten maratón mohli absolvovať. Takže všetci, ktorí to teda nepremrhali a si tento tank nejakým spôsobom zabezpečili, tak áno, on bol najprv shit, ale teraz si môžu gratulovať, lebo je plejada tankov, ktorá je na tom ďaleko horšie, ako je FVčko. FVčko za určitých okolností sidescrapuje, za určitých okolností odráža náboje a teda väžou, kdežto s Mucom som sa snažil sidescrapovať nejaké tie bitky a on, aj keď je nauhlovaný na takmer 90%, on proste jednoducho uhol nevie dať, alebo nemá taký pancier, ktorý by vedel niečo odraziť. Tam stal proti mne nejaký šmyšný tank, ja neviem, čo to bolo, ten malý Švéd 74, a ten ma normálne šil, ja som bol kolmica na neho a on ma šil do podvozku, cez pásy a tak proste, tam je to strašná katastrofa. Neviem, jak to je namodelované, alebo jak je urobený ten nejaký model poškodenia, ale prosto sú tanky, ktoré trpia a sú tanky, ktoré, s ktorými sa skutočne dá
nejakým spôsobom ešte takto pohrať. Ja si myslím, že ono to má trošku na svedomí. No tu na určite by mi ľudia povedali, že som mal tundru alebo niečo. Vy, ktorí pozeráte streamy, vy viete, že ja nič také nepoužívam. Niekedy proste vyjde, nameríte si to medzi domy a pekne trafíte. On bol tento tank myslený ako taký polo heavy, on preto má taký zvláštny armor, ja neviem, ako on to funguje, lebo niekedy milimetre v tejto hre ako veľa neznamenajú, ale skôr, ja neviem, aké nastavenie. Viete dobre, jak fungujú STRVčka, že tam má 30 mm, 40 a to má krásne seka S25. A na Amorek pozor, jeden z prvých perkov, ktorý by ste si mali dať, je na teda Safe Stowage, aby Amorek sa trošku... ale to je tiež len vám to pridá nejaký 20% k tomu, aby sa vám nepoškodzoval. Čiže opravy budú často, keď vás začnú strieľať, tak Amoreky idú dole. Takže možno preto je ten jeho armor taký nevyspytateľný, ten pancier, ktorý má pred pásmi, to je samozrejme predstavený pancier, čiže oni tie hity ho dokážu cinknúť. Pokiaľ ale nie sú tie hity také, že dokážu prejsť až dokonca cez, že majú takú že majú veľmi silnú penetráciu. Takže ako FVčko je momentálne pre mňa také prekvapko. Taký tank, ktorý som, nechcem povedať, že ostal v šoku, ale dostal som ako z neho veľmi príjemný pocit a kto ho má a kto, aj napriek tomu, že to bol tank, ktorý nebol veľmi dobrý, bol taký, na začiatku, keď sme ho dostali, to bolo také čudo, no prosto. Ja som ho zobral do randomu, urobil som Ace Tanker a nechal som ho v garáži. V podstate, tu pozrite sa, 106. bitka. To je, mal som na ňom nejakých 20 bitiek, alebo koľko, a toto bola napríklad 109. Mal som na ňom nejaké bitky a ostal v garáži. Jednoducho sa mi na ňom neoplatilo hrať. Nebol to komfort, nebol to zážitok hrať na pomaličkom tanku. A teraz v podstate je to naozaj tank, ktorý s ktorým sa dobre mastí v randome. Ja som s týmto chlapcom nebol v platu, nielen ma na konci bitky požiadal o to, aby som sa pripojil. Tak som sa pripojil, však som dostal medálku, tak prečo nie, on dostal tiež. Tu som veľmi veľa prémiovej munície strieľal, preto nie je ten zárobok dobrý, ale ináč normálka 80 tisíc, 70 s týmto tankom. No problémo, keď sa vám darí šláhať z takej diaľky, tak tam bolo to VK-čko a to sú nepríjemné tanky. To ste videli, že s prémiovou muníciou som ho bancol do boku veže. Do boku veže. A to je prémiová 260 mm. Hej. To neviem, čo tam vyratalo vtedy, ale... No a potom ja už zabudnem prepínať. Hej. Tak kebyže som viacej ekonomil, tak by som viacej zarobil v tejto bitke, ale nestalo sa. Ja vôbec, hral som session s týmto tankom a 4 milióny zarobené, hej, na konci dňa. To proste, že v jednej bitke až toľko nezarobím, stále je to sakra veľa, hej, 50 tisíc alebo koľko, to stále je sakra ohromné. A toto s kým som hral, s Ironom? Hej, to je taký jeden chlapec, ktorý stále ma... požiada, že teda sa mu so mnou dobre hraje a ja vidím, že on je taký, jak by som to nazval, veľmi taký šikovný chlapec, on dlho vydrží nažive, to mám u neho veľmi, veľmi rád, to je dobrá vlastnosť v hre World of Tanks a nerobí pajacoviny, že teda neletí kdekade a je výborný support. No s takýmto človekom, a veľa sa samozrejme nenakecá, čiže nechá ma sústrediť sa na moje hry. A takých hráčov mám rád. Na nič sa nehraje, mu letí. Ja som pozrel VN8 hore, lebo dobre to chlapec hraje. A
napriek tomu, že zelený ani len modrý nie je, ale je to vynikajúci hráč. A ja si myslím, že veľa z vás je takých, ktorí majú žlté zelené staty, ale už dávno pobrali z toho World of Tanks proste iný skill a už vám to ide hore, len ešte to nie je hore a ešte to chvíľku bude trvať, lebo ste mali nahratých veľa bitek. No tak toto, čo tu teraz vidíte, to je tá kávička a výborne, neviem koľko, perková posádka. Myslím, že tu mám 3,5 perkovú posádku posadenú. Čiže už sú tam nejaké dohľady, už je tam bia. Takže krásne som ich vyspotoval týmto takým netradičným spôsobom, že som išiel takto. Samozrejme sa mi tu pridal taký menej skillový Emil, ktorý ma trošku vytlačil. Ja by som si to bol zašiel ešte trošku do tohto kríku a ja by som sa nenechal vysvietiť. No ale keď on už ma tu tak trošku poblokoval, tak som začal strieľať. V podstate není šanca, že by ma títo KV trojky a Black Princovia vysvietili, len on tam stále niekde je, len má tam. Tu budeme trošku dlhšie strieľať, tak ja to zrýchlim. Krásne, s APčkami, Black Prince, ktorý má kvázi dobrý armor, no proste nemá šancu ešte, dajme tomu, že je nauhlovaný, alebo čo. Krásne sa to vraj, proste jedna baladička. No idem na hill, trošku pohrať. Defender je teda oriešok a ja som ho aj zle trafil. Ja som ho trafil na také miesto, kde mal veľkú oblinu. Ale strojku som trošku zahnal. Nie je nás tu veľa. V podstate sme tu dvaja, máme nejaký support zozadu, nejakého Tigrika a T-150, ale tí na kopci, keby chceli, tak z nás urobia proste sekanu. Ale oni to nespravili, neviem prečo ten defender sa zľakol, nenabehol tu na nás, možno, ja neviem. Takto len dali príležitosť našim chlapcom z midu, centra mapy, aby ich trošku poprestreľovali. A ja som sa nechal trafiť od defendera celkom zbytočne. A keďže ja vidím, že naši majú dosť veľkú prevahu na centre a je tam zatlačená tá 150, ja tu celkom dosť drzo jazdím. Ja tu v podstate držím na spote všetkých tieto tanky. Oni už stratili strašne hodne HPček. Defender, keby sa bol vyrútil proti nám a proste veľmi ťažko by sa striedal nejaké čelne, ale jednoducho oni sa tu vyplašili, vystrašili a nešli do toho útoku. On možno aj cítil, že nemá support, že tí ostatní tu ostanú zaklincovaní a nijako mu nepomôžu, takže vlastne sa stiahol a to bola ultimatívna chyba. No to bol veľmi, veľmi zlý, veľmi zlá strela. Ono, to dielo je také, no, treba mu dať to zameranie. A ja som tu sa hýbal s tým dielom hore, dole a konečne už strieľam tie IS-3, ktoré ma tu šľahali. No veľmi pekne som si naspotoval, naši to strieľali z dola a nepriateľ ostal uväznený v podstate na tom kopci. IS-ko spotnuté, IS-ko mŕtve a ešte tu v podstate nájdem nejaké drobky. V
veľmi príjemný tančik. Veľmi príjemný tančik. Po, neviem, takých 5-10 bitkách ho máte v krvi. Tu nie je nič zložité, čo by sa s ním trebalo učiť, alebo nejaký zložitý gameplay, aj ten mu zavalašil. A už drvíte random. A už to prosto... Môžem päť len chválu na tento tank, no a práve v tejto bitke na Fury Selind som dosiahol ako Mark, tak mi to tam preskočilo o 0,5% normálne, hups, a už som to mal na 152. bitke. Ja som tam mal, viete, že predtým som mal tak, ale ja som urobil zo 10 bitiek, to bolo tuším na streame alebo kde, ja som tam strašne zle zahral niektoré bitky. To je vtedy, keď hráte večer. Hrajte to normálne do večera, lebo vtedy sa vám telo lepšie adaptuje, sústredíte sa, mozog pracuje a aj nejako sa viacej darí. Potom už k večeru je viacej desiatok a v randome ako osmičiek a aj menej sa darí. Takže tam som to pokazil a musel som to naprávať. Čiže až na 152. bitku potom som to dokončil, kde som urobil potom nejakých pekných 20-25 bitiek po sebe. To bolo radosť hrať. Takže takýmto spôsobom strašne veľa pomáhajú spoty samozrejme a killy, hej, keď sú nejaké fragy. Takže tu bolo aj pekne nastrieľané. To je nadpriemer. To, keď robíte bitky, kde nastrieľate dvojku, tak dvojka, 2,5 vám stačí na to, aby ste mali progres. Hej? Aby sa išlo hore. Ale ešte ku tomu treba nejaký malý spot, nejakých 500 tisíc spot. A to si zabezpečíte, keď máte kávu, to sa stále nejak objaví tam ten spot. Takže toto. Keď, samozrejme, keď sú také tisíckové, 1500 damage bitky, tak to veľmi nie. No ale potom sa dá zase pomôcť takouto parádnou bitkou a 118 tisíc zarobené. Hej, tu som nemusel používať prémiovú muníciu, tu som používal len obyčajnú a aj keď som strieľal strašne veľa, mám tam 21 výstrelov, tak 118 tisíc zarobené, naozaj dobrý tančik. Veľmi odporúčam. Hralo sa mi na ňom lepšie ako na Rusákoch. A tu je čo povedať. Hej? Čiže T-44, T-44-100, modelka nie sú lepšie ako tento tank. Nie sú. A už z jedného prostého dôvodu, lebo takisto ako tento tank nemajú special matchmaking a tento má 226 základnú penetráciu. To prosím, rieši všetko, hej. Môže mať gun handling, môžu mať, majú trošku lepší, lenže to hravo skillom zabezpečíte, teda, že budete k tomuto dielu pristupovať tak, že budete trošku lepšie zameriavať. Kľudne to môžete hrať na rozdiel od Rusákov s kavičkami, alebo teda z Consumables, lebo on vynikajúco zarába. On zarába neuveriteľne. To s Rusmi som mal priemerný zárobok, lebo tiež Consumables som tam používal. To je samozrejme hlavne kvôli dohľadu, ale vám to rýchlejšie nabíja, zameriava, blablabla, hej. Ale hlavne kvôli dohľadu. S Rusákmi som mal 35 tisíc priemer zárobok, lebo jednoducho tam musíte goldiť, keď chcete mať výkon, tam musíte goldiť a goldiť. A nehovorím o tom, že sú ciele, ktoré nepregoldíte nijak. Kdežto tu základná pene 226, čo teda Rusi majú tuším 230 s goldom alebo tak, a ešte ku tomu majú plus, keď používate APCR-ko. Páni zlatý, není čo riešiť. Dokonca ešte viacej nábojov má FVčko, čiže keď sú také ľuté boje, kde musíte sa vystrieľavať hore-dole a na prochorov, keď to strieľate do všelijakých kričkov a tak ďalej, tak vám toto dovolí viacej strieľať. Prosto tých nábojov je viacej. Takže jednoznačná voľba, super tančík. Mne už neostáva nič, len sa s vami rozlúčiť. Ďakujem vám pekne za pozrite videa. Ešte viac vám samozrejme poďakujem, ak mi napíšete nejaké komentáre k tomu, že kľudne píšte. No a vidíme sa pri ďalšom videu. S vami bol Maniax. Majte sa krásne. Čau.